Takže čo sa týka využitia zaručeného elektronického podpisu, ktorý sa vydáva aktuálne už aj na polícii, tak je ho možné využiť práve aj v daňovom konaní, respektíve v zasielaní výkazov na daňový úrad, na živnostenský register, obchodný register aj súdy. Čo sa týka nevýhod, povedal by som, že je trošku zložitá pre také preklikávanie, ako sme pred chvíľkou videli, zo stránky na stránku, lebo nie je to vlastne také komplexné riešenie zatiaľ. Čo sa týka ďalších nevýhod, by som povedal, vlastne nemožnosť podpísať na obchodný register práve tieto formuláre zatiaľ. Tým pádom sa ten proces celý zastaví, ale zase na druhej strane ľudia môžu využiť napríklad pri prevode svojich nehnuteľností alebo predaj alebo kúpe tento zaručený elektronický podpis s tým, že zase na to ale budú potrebovať si vlastne tie naskenované, vlastne tie vytvorené PDF-ka podpísať. Máme aktuálnu informáciu zo správy katastra, že títo účastníci musia mať všetci ZEPy. To znamená, že nie je to možné urobiť ani na plnomocenstvo, že by vás niekto zastúpil, kto má ZEP. Že nebudem si vybovať ZEP len na tento jeden účel, napríklad, aby som ušetril polovicu poplatku a nemôžem dať vlastne niekomu to zastúpiť. Čiže viac menej to je dotiahnutá ďalšia záležitosť, ktorú bolo potrebné nejakým spôsobom urobiť, aby ju ľudia mohli využiť. No a následne je možné tieto podania podať aj na kataster cez Slovensko.sk. Čiže pokiaľ sa zvýši počet občianskych obehov, tak by malo byť možné predať byt na počkanie. V podstate zakladujem z domu. Áno, viac menej dá sa to robiť tak, len s tým, že zase to niekto fyzicky vytlačí na tom katastri spracuje a pošle vám informácie. Zatiaľ to bolo tak, že my sme to skúsili hneď, ako to bolo možné podať. Narazili sme vlastne na tento problém, lebo jediný ZEP som mal ja, kupujúci nemali, tak sme to vyskúšali takýmto spôsobom, neprešlo to, museli sme si ten poplatok sami vyrátať, kdežto na obchodnom registri vám ten poplatok príde do e-mailu a za ďalšie sme ho museli potom doplatiť, aby to bolo možné a priechodné. Takisto sme vlastne tie dokumenty museli dať v origináloch. Čiže v tomto by som videl, čo sa týka katastra, takú nedotiahnutú agendu. Ostatné by malo byť v poriadku. Čiže ešte by som videl možno do budúcnosti komunikácií so ZEPom. Majú niektoré zdravotné poisťovne, ktoré si vydajú zase vlastné ZEPy. Čiže videl by som možnosť ich zaregistrovať tieto ZEPy na ich stránkach napríklad, alebo cez ich portály na ich server, aby klient nemusel mať zase 4 karty alebo 4 ZEPy vydané a podobne. Čiže je tam ešte čo zlepšovať, ale sme na dobrej ceste.